ku mne došiel ten nápad o nejakej spolupráci výstavy Part a nášho súboru, tak hneď mi zasvietila taká iskrička radosti, lebo Party v 21. storočí vnímam už dlhšie obdobie. Bol som aj na nejakých výstavách tuto na východnom Slovensku a mne sa na tom vždy páčilo, že to je vkusne robené, že je to posun naozaj do tej súčasnej doby, že je to narábanie s tradičným materiálom, ale nie v tej takej archaickej podobe, ale že je to naozaj podané ľuďom tejto doby a tým pádom preto to má takýto široký záber, že naozaj vie osloviť úplne od mladistvých ľudí až po tú generáciu, ktorá možno si ten tradičný folklór ešte nejakým spôsobom pamätá. Výstava Party v 21. storočí je pre mňa naozaj jeden vkusný projekt, ktorý má neustále potenciál ako keby prinášať nové veci a tým pádom vzbudzovať u ľudí stále nové podnety. Nie je to proste niečo, čo vzniklo jednorázovo, teraz už len s týmto môžeme ísť na trh, ale naozaj tá neustála potreba posúvať to ďalej, to ma na tom baví a tento náš spoločný projekt je len toho výsledkom, že jednoducho nestoja na mieste a chcú ísť ďalej. Veľa sa hovorí o nejakej fúzii moderny a folklóru. V tomto prípade by som chcel poukázať na to, že to nie je takáto bežná fúzia, ktorá možno funguje za posledné roky, kedy sa spájajú popoví speváci, popové kapely s amatérskými alebo profesionálnymi folklórnymi súbormi. Tu si to varíme v našej kuchyni s pár hostiami a vlastne spájame dve telesá. Snažíme sa to obsiahnuť žánrovo v rámci pohybu, v rámci tanca, v rámci hudby, v rámci celkovej réžie, v rámci kostýmu, celkového vizuálu, aby to bolo naozaj nové, mladé, súčasné, aby to naozaj bolo posadené do 21. storočia, čiže vychádzame zo súčasných žánrov, možno posledného 10 ročia, ale aj posledných možno 2 rokov. A to sa snažíme vtesnať do toho folklóru nášho, ale s takou mierou, aby to bolo povýšené. Je tam tenká hranica, ako to nejakým spôsobom pokaziť. Čiže verím, že tento náš smer je naozaj pre diváka zaujímavý a môžem len naozaj s istotou povedať, že nie je to fúzia ako fúzia, ale že toto je absolútne nový pohľad na prácu s folklórom a štylizovanie folklóru. Celá táto tvorba nášho spoločného diela je tak rozsiahla, že v podstate posledné mesiace nám to naplňa celý priebeh dňa od ranných hodín až po nočné, kedy riešime absolútne detaily, takže verím, že tento výsledok naozaj bude stáť za to a že bude vidno tú mravčú prácu. Takže srdečne vás pozývam na naozaj jedinečný projekt, kde uvidíte absolútnu pestrosť, široký záber v rámci celého Slovenska, široký záber v rámci žánrovosti. Takže verím, že uvidíte jedinečný a neopakovateľný projekt, na ktorý sa ešte budete chcieť vrátiť.